Finančné chyby, ktorým sa vyhýbam vo svojich 20-kách, aby som nezostal na mizine v 30-ke. Poprvé, kupovať domáce zvieratá, na ktoré nemáš. Pes alebo mačka nie sú len jednorazový výdavok. Máš tu veterinára, vakcíny, krmivo, poistenie, úpravu srstí, proste ako dieťa. Po druhé, neinvestovať vážne a včas. Ak začneš vo veku 25 investovať 300 eur mesačne, v 50-ke máš cez 370 000 eur. No ak začneš v 18-ke, na konci budeš mať takmer 760 000 eur. Po tretie, príliš rýchle zvyšovanie životnej úrovne. Ak minieš všetko, čo zarobíš, nikdy nezbohatneš. Keď začneš zarábať viac, budeš mať chuť kúpiť si všetko. Napríklad aj rýchle auto. Nie je ťažké požičať si, keď na to nemáš, ale nekúpiť si, keď na to máš. Vytvor si finančný základ. Žij jednoducho, šetri a investuj. Toto je sila odloženej odmeny. Nesnaž sa vyzerať bohatým, staň sa ním. Ak sa chceš naučiť veci, ktoré by ťa mala naučiť škola, daj nám follow. Ideme v tom spolu.